Idem za Odym. A to by mala byť podľa všetkého klasická knižná separačka. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja som Juro, veľmi ma teší. Dobrý deň, vítajte u nás. Ježiš, to je krásny pes toto. Odyho sme zobrali, keď mal asi 8 mesiacov. Keď prišiel Ody, v akom bol v stave? Akčný bol veľmi. Až Dobre. veľmi. Čo to znamená? Ocikával všetko, rozhryzol. Áno, postupom času sa to trošku ukludnilo. Dobre. Stále je hravý, ale nevie zostať sám. Pred nami ho mala ešte jedna rodina, ale vlastne vrátili ho naspäť, lebo nezvládli jeho povahu. A ja sa chcem spýtať, čo on robí, keď náhodou teda zostane o samote. Prvé, čo je, príde k dverám, začne škrabať, zavíjať. V minulosti nám rozbil polku bytu. Do takej miery to prerastlo, že ja si ho beriem každý deň so sebou do práce. Ody nemá byť pri vchodových dverách a nemá tam mať vôbec prístup, keď odchádzate z domu. Idem sa vám prejsť po dome a nájdeme to správne miesto, kde budeme Odyho nechávať, keď budete odchádzať z domu. Tak. A spálňa je na prvú super. Chceme vidieť, ako sa Ody bude správať, keď ho zavrieme do spálne. Ale neodchádzame z domu preč. Ody si bude zvykať na samotu, vtedy, keď ste doma. Ody, sem poď. Ody, tu. Tak, super. A zatvárame. Počkáme pol minútky a po pol minútke odmením ho, ale dám si pozor, aby mi pritom neodišiel. 5 minút je odmena, aspoň 3x5 minút je na to, aby ste ho pustili von. A teraz prichádza tá odmena. Šup. A ja som takto pootvoril trošku, dal som mu odmenu, on ju zjedol a lahol si naspäť. A keď začneš škrabať na tie dvere, tak jednoducho treba prísť, povedať do dverí ideálne Ody fuj a zrazu začneš Odymu dávať spätnú väzbu. Ja by som ho v tej spálni odteraz krmil. Potrebujeme, aby tam bol tých 15 minút, až potom dostane krmenie. Keď sa nenapapá, tak potom to bude tvrdé. Zoberieme papanie a dostane až na budúce krmenie. To veľmi podporí to, že bude chcieť byť sám, lebo jedno papanie mu vynecháme. Keď schudne pol kila, nič sa mu nestane. Len bodne. A ja by som veľmi nerád zrušil tebe, Zuzka, to, že chodí s tebou do roboty, lebo mám pocit, že ťa to teší. Áno. Ale všetko má mať svoje zdravé vyváženie. To znamená, že ten cieľ podľa mňa rozumný je, že pol dňa v robote, pol dňa doma. Ja si myslím, že Ody by mal bez problémov zvládnuť po 3 týždňoch, vydržať pol dňa doma. V tejto chvíli je na čase, aby som sa rozlúčil a uvidíme sa za 3 týždne. Ahojte. Ahoj, ďakujeme. Ahoj. Poď, Ody, poď. Od prvého dňa naozaj sa darilo. Samozrejme raz, dvakrát zaškrabol, ale to sme vyriešili. Počúvame Odyho, ale nič nepočujeme. Tak mu dáme po 10 minútach, mu dáme odmenu. A dole. Nakoniec 20 minút bolo tiež fajn, ale potom sme potrebovali odísť na trošku dlhší čas. A to bol ten najväčší problém, ktorý nastal. Bol celý vystrašený, mal celé labky mokré, bol zadýchaný, brúško mokré. Potom sme mali s Ferim call a odporučil nám, aby sme teda Odyho zatvorili na hodinu. Oduško, doniesli sme ti po hodinke papanie. Prídeme o 10 minút, uvidíme, či spapáš. Ajoj. No nič neostalo. Ahojte. Ahoj, Feri. Máš krty? A ty si hlavný tréner. Zavri Odyho a odchádzaš. Super. Ody, čau. A teraz musíme ísť tak ďaleko, aby nás Ody určite nepočul ani necítil. Ešte takých 10 dní by Ody potreboval na to, aby prišiel vysnený moment. A ten vysnený moment, že nepôjde s tebou do práce. Dobre. Zostane doma. Je to na vynikajúcej ceste. Len ho nesmiete ľutovať. On vlastne väčšinu spal. Už neberie tú separáciu, tú zavretú miestnosť. Už to neberie ako taký obrovský problém. Čiže tá ľahká časť tej výzvy je splnená a podľa mňa ste ju dali fantasticky. Gratulujem. A tá predĺžená časť, to ešte chce krátku chvíľku, ale ja si myslím, že ste super a že to dáte. A Ody už teraz mi prípadá oveľa spokojnejší, ako bol. Čau, zlato moje. Drž sa. Majte sa krásne. Ďakujeme, ahoj.